Bratia, naša dnešná téma je výsmech vlády seniorom, smiešne zvyšovanie budúcoročných dôchodkov. Máme tu okrem pána podpredsedu Erika Tomáša aj hostia, a to aktuálne výkonnú riaditeľku jednoty dôchodcov Slovenska, pani Valériu Pokornú. Nech sa páči, ako prvého poprosím pána Erika Tomáša. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, 1,3%. Opakujem, 1,3%. Toto je číslo, o ktoré sa majú na budúci rok zvyšovať dôchodky. Chcem, aby dôchodcovia dobre počuli toto nehorázne číslo, a musím hneď na úvod povedať, že toto je jedna veľká hanba. Toto číslo 1,3% je sprevádzané ešte jednou dôležitejšou vetou. Zástupkyňa ministerstva práce úplne sucho, chladne a s tvárou hráča pokru konštatovala, že už nebude pokračovať garančný mechanizmus, ktorý seniorom garantoval minimálnu sumu zvyšovania dôchodkov. Ja už fakt netuším, čo sa s touto vládou deje. To už naozaj si musia za rukojemníkov brať ešte aj seniorov. Najprv im zrušili 13. riadne schválený dôchodok a urobili z neho sociálnu dávku. A teraz im idú zvyšovať dôchodky o 1,3%, a nikto na ministerstve ani vo vláde nemihne ani brvou. Proste to je niečo neuveriteľné. Áno, tých 1,3% predstavuje tzv. Dôchodcovskú infláciu. Tá bola zavedená v minulosti kvôli tomu, aby bola férovejšia a spravodlivejšia voči dôchodcom ako tá klasická inflácia. Väčšinu minulých období bola tá dôchodcovská inflácia vyššia ako štandardná inflácia, pretože zohľadňovala určitý spotrebiteľský kôš, teda veci, ktoré dôchodcovia najviac potrebujú. Energie, potraviny, lieky a podobne. Ale bohužiaľ, kvôli pandémii sa teraz táto dôchodcovská inflácia klesla na 1,3%, a naša vláda nielen sa týmto nezaoberá, ale ešte aj ruší garančný mechanizmus, ktorý spočíval v tom, a dôchodcovia to veľmi dobre vedia, spočíval v 2% z priemerného dôchodku. Teda ak dôchodca nedosiahol na základe percentuálneho zvyšovania dôchodkov tú požadovanú sumu, tak mal garantované minimálne 2% z priemerného dôchodku, a všetci dôchodcovia to takto akceptovali. Tento garančný mechanizmus však bohužiaľ koncom tohto roka končí, pretože koncom tohto roka končí prechodné ustanovenie zákona o sociálnych služieb, ktoré prijala ešte predchádzajúca vláda, a súčasná vláda sa rozhodla, podľa vyjadrení ministerstva práce, už tento garančný mechanizmus viac nepredlžiť. A musím vám povedať, že tu ide najmä o dôchodcov s tými najnižšími dôchodkami, respektíve s nízkymi dôchodkami, pretože práve ich sa ten garančný mechanizmus dotýkal, a práve oni na základe toho, že nebude pokračovať, dostanú teraz doslova almužnu. Preto vám chcem oznámiť, keď to nerieši ministerstvo práce ani vláda, že strana Hlas sociálna demokracia ešte na najbližšiu oktobrovú schôdzu predkladá novelu zákona o sociálnom poistení, v ktorej chce zaviesť pokračovanie spomínaného garančného mechanizmu. Zákon o sociálnom poistení zároveň obsahuje aj tú spomínanú dôchodcovskú infláciu, a preto na oktobrovej schôdzi týmto vytvoríme aj priestor na diskusiu v rozprave o dôchodcovskej inflácii, ktorá, hovorím, doteraz bola férovejšia, spravodlivejšia, bola vyššia ako štandardná inflácia, ale bohužiaľ na budúci rok bude sa vypočítavať z nej, respektíve bude taká, aká bude. A preto chceme otvoriť diskusiu aj o samotnej dôchodcovskej inflácii, 1,3%, či má zostať taká, alebo či neprenastaviť niektoré veličiny, či neprenastaviť niektoré veci v tom spotrebiteľskom kôši dôchodcov, alebo vymyslieť aspoň na budúci rok nejaké kompenzačné mechanizmy tohto veľmi nízkeho zvyšovania dôchodkov. Opakujem, tým, že predložíme túto novelu zákona o sociálnom poistení, vytvárame priestor, okrem teda zavedenia opätovného garančného mechanizmu, aj priestor na diskusiu o tejto dôchodcovskej inflácii. My sme čakali, že to urobí pán minister práce, pretože pán minister práce už mesiace avizoval, že do parlamentu predloží novelu zákona o sociálnom poistení. To je tá tzv. Dôchodková reforma. Ale na septembrovú schôdzu túto novelu zákona nepredložil. Tým pádom sa nerieši ani ten akutný problém s budúcoročnými dôchodkami.
A keď už sa bavíme o dôchodkovej reforme, tak chceme tu spolu s jednotou dôchodcov Slovenska absolútne odmietnúť aj samotnú dôchodkovú reformu a chceme odkázať pánovi ministrovi, nech ju radšej ani nepredkladá. Je úplne jedno, či je to jeho varianta alebo varianta SAS. Obe sú pre dôchodcov a pre budúcich dôchodcov veľmi zlé. Odmietame ich, alebo odmietame ju, túto dôchodkovú reformu, z troch kľúčových dôvodov. Poprvé, ruší sa dôchodkový strop. My s tým nesúhlasíme. Dôchodkový strop bol zavedený kvôli tomu, aby ľudia neodchádzali do dôchodku v neprimerane vysokom veku, aby ich z fabrík nevynášali rovno na cintoríny. A túto dôchodkovú, respektíve tento dôchodkový strop bol schválený aj hlasmi opozície v minulom volebnom období, aj hlasmi hnutia Sme rodina, ktorá má v súčasnosti ministra práce. Takzvaný individuálny dôchodkový strop v dĺžke 40 rokov nie je žiadnou adekvátnou náhradou tohto dôchodkového stropu, pretože ten individuálny dôchodkový strop nie je ničím iným, len ďalším druhom predčasného dôchodku. To znamená, že keby sa nejaký dôchodca pre neho rozhodol a nedosiahol by v tom období dôchodkový vek, tak by sa mu dôchodok krátil. Jednoducho by to bol, by mal nižší dôchodok. Čiže to je prvá vec, pre ktorú odmietame dôchodkovú reformu. Druhá vec, pre ktorú to ju odmietame, je tá, pán minister práce to už síce vynechal zo zákona, ale SAS to opäť navrhla, to znamená, že ak sa spoja, tak to tam bude. A to je, že máme definitívne zakotviť v zákone, že sa bude môcť dôchodok vyplácať v podobe 12 dôchodkov počas roka, čo v princípe znamená definitívne zabitie 13. dôchodku. Opakujeme, odmietame, aby bolo v zákone konštatované, že počas roka jedného môže byť vyplatených len 12 dôchodkov, lebo to znamená, že 13. dôchodok už nikdy nebude. A to tretie, a tu už by mali spozorniť aj mladší ľudia, aj vy kolegovia a kolegyne, má dôjsť k úprave vzorca výpočtu dôchodkov. Má sa znižovať tzv. Dôchodková hodnota zo 100 na 95%. Nebudem tým zaťažovať ani na vás, ani verejnosť, ale v praxi to znamená, že sa budú krátiť dôchodky budúcich dôchodcov. Krátiť, tie dôchodky budú nižšie. Keď si zoberieme aktuálnu priemernú mzdu, ak by už ten zákon platil dnes, tak človek, ktorý by zarábal priemernú mzdu, by mal dôchodok nižší mesačne o 32 eur. Áno, počujete dobre, už v súčasnosti. A keď sa tá dôchodková reforma má zaviesť tak, aby platila od roku 2023, tak to môže byť ešte vyššia suma. No a pán minister navrhuje tzv. Rodičovský bónus. Na prvé počutie veľmi dobré opatrenie, veľmi solidárne, ale už vieme veľmi dobre, že aj diskriminačné, ktoré navyše má zo sociálnej poisťovne odhryznúť 500 miliónov eur ročne. Tak na čo je takéto opatrenie, keď sa bude následne kompenzovať práve krátením tých budúcich dôchodkov. Jednoducho celé zlé a odmietame túto reformu a odmietame aj to, lebo sú tu stále tieto pokusy, aby sa táto dôchodková reforma zabetonovala nejakou ústavnou väčšinou, pretože tú ústavnú väčšinu má v súčasnosti len vládna koalícia a opozícia do toho nemôže nejakým spôsobom hovoriť a ústavná väčšina, respektíve príjmanie zákonov ústavnou väčšinou by malo slúžiť na to, aby boli odobrené naprieč politickým spektrom. Opakujeme, spolu s jednotou dôchodcov Slovenska odmietame dôchodkovú reformu v navrhovanej podobe. Ďakujem pekne. Ja teraz poprosím pani Valériu Pokornú, ktorá je v súčasnosti poverená vedením jednoty dôchodcov Slovenska. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Tak za nás takisto my nejakým spôsobom nie sme schopní akceptovať tieto návrhy, pretože sú naozaj diskriminačné. Keď si uvedomíme, že minimálny dôchodok je 334 eur za 30 rokov odpracovanej doby, a to sú ľudia, ktorí naozaj dreli pri ťažkých prácach, a teraz sa im má zvýšiť dôchodok o 3,3 eura. Čiže dostávajú sa do hmotnej núdze, čo už je teraz štatisticky dokázané, že v tomto roku je vyše 300 tisíc dôchodcov v hmotnej núdzi. Pokiaľ sa tieto zákony príjmú, to percento a to množstvo ľudí v hmotnej núdzi sa stále bude zvyšovať, pretože keď si uvedomíme, že energie stúpajú plyn, stúpajú ceny potravín, títo ľudia nebudú mať z čoho pokryť tieto svoje náklady,
a dostávajú sa do hmotnej núdze. Neviem, prečo táto vláda takýmto spôsobom reaguje, pretože nakoniec donúti ľudí žobrať o nejaký ten kompenzačný príspevok hmotnej núdzi. Nebolo by jednoduchšie dať ľuďom za prácu, ktorú odpracovali, slušný dôchodok, aby mohli nejakým spôsobom existovať a nemuseli žobrať. Ďakujem pekne. Zatiaľ všetko. Ďakujeme. Nech sa páči, teraz je priestor na vaše otázky, v prípade, že sú. Všetko jasné. Všetci všetko vieme? OK. OK. Tak ak chcete, tak aj k inej téme. Nech sa páči. Na koaličnej rade. Do toho tu máme ešte aj nezradeného poslanca, ktorý chce prísť vlastným návrhom, potom to zablokuje na pol roka. Vy by ste zahlasovali za ktorý z nich, respektíve či vôbec? Toto je len klasické odputávanie pozornosti vládnej koalície od aktuálnych problémov. Ľudí teraz trápia ceny energie, ceny potravín, dôchodcov trápi nízke zvyšovanie dôchodkov. Čiže toto by sme mali riešiť a nie tieto témy v súčasnosti. A preto sa strana Hlas sociálna demokracia nebude na tejto iniciatíve žiadnym spôsobom podieľať. Ďakujeme pekne. Pekný deň. Dovidenia.